Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a mojim dnešným hostom je vysokoškolský pedagóg, investor, publicista, tiež bývalý politik Miroslav Beblavý. Vítam vás v redakcii Denníka N. Dobrý deň. A veľa titulov som vám vymenoval na začiatku. Dnes budeme hovoriť najmä o konsolidačnom balíčku, ktorý ohlasila vládna koalícia. Schytala za to pomerne veľa kritiky od opozície, ale aj iných aktérov. A internety zaplavili memečka, ktoré pripomínali Robertovi Ficovi jeho výroky o nezvyšovaní DPH. Ale Nemali by sme na, na, úvod oceniť, že vôbec konsolidujú? Tak myslím si, že tam sú naozaj dva možné uhly pohľadu, ktoré vedú k významne odlišným záverom. Jeden je, že keď sa na ten konsolidačný balíček pozrieme z hľadiska ekonomickej logiky, čo mu dospejeme, a druhý je, že keď sa na to pozrieme z hľadiska toho, že ako politik, povedzme, si šliape po jazyku, dodržiava slovo, je, je dôveryhodný. A tie veci v tomto ba balíčku podľa vedú k významne odlišným záverom. Mm -hmm. Tomu rozumiem, Veď aj na tú ekonomickú stránku sa dostaneme, ja len mňa možno zaujíma, že, uh, prečo to robia teraz. To aj, aj, lebo, hm. lebo to je naozaj, že zjavne im to spôsobuje aj politické škody. Hm. Uh, a práve aj ten, tie sluby o nezvyšovaní DPH a vôbec tá štruktúra tých opatrení, tak sú vlastne, že pomer pre nich pomerne veľkým rizikom. Robia to preto, že sú zodpovední, alebo robia to preto, že už nebola iná možnosť a ani najväčší populista by už nemohol tú situáciu ignorovať? O, nebol som samozrejme pri tých diskusiách, takže to, čo poviem, je čistá špekulácia. Keby som mal odhadnúť, tak by som odhadol následovný postup, že jo, po, naozaj z toho, čo viem, v veľmi dlhých kolách všetkých diskusie, rokovaní, naozaj presvedčili koaličných lídrov, asi najmä Roberta Fica, možno čiastočne Andrea Danka, že bez zvýšenia nejakého DPH to nepôjde, že sa to proste nedá urobiť bez toho. A potom už malo určitú logiku aj politickú, radšej zvýšiť tú DPH významnejšie a vytvoriť si priestor na tie kompenzačné opatrenia, zníženie pre potraviny a ďalšie, než možno len priamo, či zvýšiť DPH o 1 alebo 1,5 alebo 2 body, už neviem, ako to presne vychádza. Takže osobne by som typol, že to bolo v týchto dvoch krokoch. Uh -huh. Akceptácia zvýšenia DPH a potom už vlastne akceptácia toho, že je ľahšie ju zvýšiť viac a rozdať a, a kompenzovať. A tým pádom si myslím, že Robert Fico zase vždy bol a stále je veľmi politicky racionálny, že keď vás pochopí nejakú racionalitu, tak sa nezaťažuje ani žiadnou ideológiou, veľmi, ani tým, čo povedal, ale len tým, ako to predá a ako to bude komunikovať. Tomu rozumiem. Ja možno som tú otázku smeroval k tej konsolidácii samotnej. Že či tá situácia naozaj, že dospela do takého bodu, že jednoducho ani pre Roberta Fica, ktorý pravdepodobne by radšej nekonsolidoval, veď to je politik, ktorý je radšej populistom, než, než tým, ktorý, s ktorým budú spájane nejaké škrty tak jednoducho aj tá situácia pre neho dospela do tej fázy, že, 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 si uvedomil, že inak to nepojde, lebo v inakšom prípade by nám hrozilo to, čo kedy, na, čo kedy si v osom komentári u nás načítal Tinočikovský, že vlastne spejeme k bankrotu. A, že či tá situácia bola tak vážna, že aj Robert Fico jednoducho nemal kam ísť? A problém s bankrotom je to po, kedy si myslím nejakom romane Ernest Hemingway, keď sa tam nejaké postavy pýtajú, že ako zbankrotoval a on povedal, že veľmi postupne, ale potom rýchlo. A to je podľa mňa problém s bankrotom aj pre politiku, ako je Robert Fico, že, že to nie je tak, že ak neurobí toto, tak o rok sa stane toto. Tam je práve, špeciálne v eurozóne, možno hrozne dlho plávať na hladine a potom niečo sa stane a zrazu sa topíte a môže to byť otázka dní aj týždňov. E, to znamená, že ak Roberta Fica niečo presvedčila, a to naozaj špekulujeme, tak je to to, že, že ak by nič neurobil, tak by tá zraniteľnosť bola veľmi veľká. Uh -huh. Ja osobne e, by som, a opäť je to špekulácia, si myslel, že toto sú veci, na ktoré on až tak veľmi nepočúva. A skôr si myslím, že ak na niečo počúva, tak je to to, že e, my máme tlak z Bruselu, ako rýchlo konsolidovať a naozaj našho nášho vlastného ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti, ktorý je relatívne ťažko vymahatelný, tak Brusel má na nás páky. A momentálne nemá dôvod nejak nás hrozne šetriť, ani nesme tak dôležití a nemáme takú moc, aby sme vedeli niečo vybaviť. Takže jednak odtiaľ, a viem, že boli veľmi intenzívne rokovania medzi vládou a Európskou komisiou o tomto, takže jedna možnosť je, že dostal jasný signál, že to musí urobiť, lebo inak bude problém. A osobitne, ak sa z politických dôvodov napríklad bojí zmrazenia Eurofondu a iných vecí, ktoré budú stať ešte veľké peniaze, tak o to viac to mohla argumentovať, že vytvoriť si určitý priestor na to, aby nebol až tak zraniteľný. Lebo ak by nekonsolidoval, tak jednak by ho Európska komisia mohla buchať po prstoch. A jednak, ak by ho išla buchať po prstoch ešte za právny štát s mrazením fondov, tak by to bolo už nezvládnutelné. Uh -huh. Takže je možné, že sa trošku pripravuje na túto situáciu, ale hlavne si proste myslím, že reaguje na tlak z Bruselu, lebo to je to, čo, čomu on rozumie. On nie je ekonóm, to znamená, že on veľmi finančným trhom a celému tomu to až tak nerozumie, ale rozumie vzťahom s Bruselom a ako to tam funguje, má s tým už aj dlhoročnú skúsenosť. Lebo tá foru, obava, ktorú formuloval Čikovsky, vtedy, bolo, že jednoducho my sa dostane do fázy, kedy si finančné trhy začnú všímať, že tá situácia s verejnými financiami u nás nie je, nie, nie je príliš dobrá, nám, prestane nám požičiavať, respektíve nám budú požičiavať čoraz drahšie a začne sa to nabalovať tak, že potom už ten ako keby spád môže byť veľmi rýchly. Áno, to je to, čo som hovoril na začiatku, tie odpovede, že to sa môže stať veľmi rýchlo, že to dlho, dlho sa nemusí diať a nikto vlastne nevie, kedy sa to naštartuje, lebo to sú naozaj náhodné veci. Môže to byť niečo súvisiace s nami, že sme ja neviem, by nám fondy, taky by sa zobudili a išlo by to rýchlo, ale môže to byť aj naozaj zemetrasenie v Japonsku. A otázka, že čo bude s automobilkami a zrazu si niekto všimne slovenský dlh. Keď už ste zraniteľní, tak vás môže zabiť čokoľvek. Ale čo som sa ja snažil povedať, je, že Osobne z mojej skúsenosti s Robertom Ficom si myslím, že tomuto nie úplne rozumie a neúplne na to reaguje. Že osobný môj typ je, že viac reaguje na ten jasný tlak Bruselu, lebo tam tie konzekvencie sú jasnejšie. Ale na to by mám asi lepšie vedieť odpad ľudia z jeho vnútorného kruhu, ktorý ale asi teda neodpovedá. Ne, nechodia úplne často do tohto štúdia, možno niekedy sa dočkáme. A než sa podrobne ešte dostaneme k, tomu, k tej štruktúre tej konsolidácie, teda tomu, ako vláda konsoliduje, ako by mala. Povedzme si asi, že kto môže za ten dnešný stav, lebo premiér Fico, však to je aj umenie politika, to nejakým spôsobom tú situáciu pomenovať, nazval konsolidačné opatrenia účtom za minulé vlády, pričom nepochybne nemyslel svoje vlády, ale vládu Igora Matoviša, Eduarda Hegera a Ľudovita Odora. Akú zodpovednosť nesú? Ja osobne by som to rozdelil na tri časti. Prvá časť je zodpovednosť za nízky rast, hospodársky, lebo hospodársky raz generuje príjmy a znižuje výdavky, keďže nemusíte dávať nezamestnaným alebo a podobne. To znamená otázka, kto môže za to, že pomalšie rastieme, lebo posledný mnoho rokov už rasteme výrazne pomalšie, než, sme to, než, to, bolo predtým. Potom je druhá otázka, je, že kto môže za to, že sa rozhadzovalo, e, to znamená, že kto navyšoval výdavky alebo strihal príjmy rozdávaním. A tretia otázka je, že kto naopak e, vyčerpal priestor ten konsolidačný nejakými opatreniami už predtým, že v podstate už nenechal by som pán v tej špajzi a bolo to treba nejakým iným spôsobom riešiť. Uh -huh. Zamrel by som sa s nami na tie prvé dva. Pokiaľ ide o rast, tak tam myslím si, že 90% zodpovednosti na Robertovi Ficovi a jeho vládach, pretože je, a to je myslím si všeobecne známe, že... On žiadnej svojej vláde nenadviazal významnejšie na to dedičstvo Durindu a Mikloša s tým, že by robil nejaké významné prorastové opatrenia, ktoré dlhodobo zvyšia naše bohatstvo. A tým pánom vytvoriť situáciu, kde skôr či neskôr už naozaj tá naša životná úroveň aj to ako štát bude rázlen veľmi pomaličky. Čo je to, čo sa naozaj deje už, už minimálne 8 rokov. To nie je otázka ani dokonca covidu. Uh -huh. Takže tam by som povedal, na tomto má Robert Fico naozaj že úplne dominantnú zásluhu. Heger s Matovičom tomu až tak hroze nepomohli, ale aspoň sa trochu snažili a, urči a zároveň boli kratšie pri moci. Takže toto by som im veľmi nedával za zodpovednosť. Pokiaľ ide o to priame rozhadzovanie, tam, tam je, povedal by som, tá rovnováha trošku väčšia, ale určite je to minimálne triku jednej. že prospech Fica. A, a, a významne je to aj tým, čo robil minulý keď prišiel k moci že neviem si predstaviť politika, ktorý príde k moci, vie, že tá situácia už nie je dobrá a namiesto toho ešte porozhadzuje veľmi veľké peniaze v prvom rozpočte a potom to musí teraz strašným spôsobom sekať. To znamená, že to je už len tá okamžitá a zároveň on takto rozdával celé svoje vládnutie, to bol vlastne na tom postavené jeho, jeho vládnutie. Takže to sú tie tri štvrtiny. A samozrejme štvrtina je Matovič Heger, najmä Matovič, keďže reálne ten rodičovský balíček a mnohé ďalšie, rodičovský dôchodok a mnohé ďalšie veci boli jeho hlavy, alebo on ich prikryl politicky. Takže určite nejaká časť určuj mala aj zjemu. Ale keby som dneska to mal naozaj robiť v podobe nejakého pomyselného účtu na miliardu alebo 2 miliardy eur, tak, tak 80% myslím si, že by malo ísť Robertovi Ficovi a 20% by si mohli podeliť tí ostatní. Oni nakoniec, keby tu sedel niekto z hnutia Olano, teda dnešného hnutia Slovensko, tak by teda povedali prvé, že oni sa potýkali s obrovskými krízami, ktoré im robili problém a to je jednoducho objektívny fakt, ktorým neodpíšeme. No a potom by ukazovali graf, s 5-percentnými deficitmi za ich vlád v roku 2020, 2020 a 2021, asi 2 percentný v roku 2022. A potom by to pokračovalo teda deficitom 6% HDP v roku 2023, ale to už by mali na červeno a napísané, že to je vlastne vláda Smeru, lebo ktorá nastúpila od oktobra 2023. To by bolo férve? Alebo táto ich argumentácia, ktorú oni naozaj používajú? Videl som tú grafiku, ako vyhľad toho, že nie som v politike, že už nemusel mi strácať čas tak akože zjavne s manipulovanými argumentmi politikov svoj prospech. Samozrejme, hnutie Olano nie je, ale Slovensko nie je jediný, kto to robí, ale je to, je to zjavne absurdné. Špeciálne s grafmi sa tu narába. Akože, a, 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 to vša, všade na svete, viac či menej, skôr to závisí od protitlaku médií a spoločnosti, či to politikom dovolia, politici to budú robiť, ak môžu. Takže nejak ma to akože nerozčuluje, ale je evidentné, že, že Matovič zasekol tvrdý štruktúrny deficit cez ten, rodinný, cez ten rodinný balíček, to isté s tým rodi rodičovským dôchodkom, teda v spolupráci s osme rodinou. A to sú výdavky, ktoré nejak nezávisia od uh, hospodárskeho cyklu, ale rok a rok idú. Uh, to, že tým takmer zbankrotoval samozprávy napríklad, ktoré naozaj sú na vo veľmi zlom stave, čo je tiež deficit, ktorý nie je možno vidno na papieri, ale skôr či neskôr sa prejaví, lebo uh, v, v, tak, ako funguje dneska samozprávy na hranici prežitia. Uh, Tredovičovský dôchodok bol čistý ideologický nezmysel a predvolebný ťah, ktorý, ktorý krajine Matovičom urobili. A sú to dokopy veľké peniaze. Hmm. Takže asi nemá nimi veľmi stráca čas, lebo naozaj ten Fico, tak je to 8 k určite, ale, ale tie argumenty ja nepovažujem veľmi za dohlatné. Tam naozaj, že len dve otázky k ním, e, lebo na druhú stranu ten rodičovský balíček bol nastavený tak, že, že v prípade toho daňového bonusu, tak sa mal od 1. januára 2025 vlastne znovu znížiť na, na výšku 100 eur, tam by mohol niekto argumentovať, že, že tam by sa to vlastne, že znovu kleslo. Však to sú také tie klasické, neviem, môžem nejako so slušne povedať oklamy, sme, sme teda v, v, v médiu a nie, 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 nie v krčme, Takže to je taký klasický oklam, lebo neexistuje vecný dôvod, prečo by to tak malo byť. Tak buď pomáham rodinám dlhodobo, ale akože ja mám jedného 15-ročného, jedného 19-ročného syna, tak aký má zmysel dať mi na dva roky viac peňazí mesačne na ich výchovu a potom ich zrazu zobrať? To, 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 na, to, bolo vyslovené presne preto, aby akože sa mohol Matovič tváriť, že to není až také fiskálne katastrofálne a že to vlastne bude na tú ďalšiu vládu. Opäť nie je to nejaké slovenské špecifikum, radi to robia najmä Američania, kde oni majú takú metodiku, že počítajú dopady na 10 ročnej báze a preto často, keď tam niekto presne sekne dane alebo niečo prida, tak sa tvári, že rok po, tom, akože rok po tých 10 rokoch sa to vlastne zruší a už to bude akože neutrálne. Trump to naposledy robil tiež pri svojom daňovom balíčku, takže ako Matovičom to nie je teraz nejaká svetový unikát, ale je to jednoduchý populisticko-demagogický ťah, lebo buď tieto daňovo výdavkové opatrenia sú trvalé, reálne. A to, že ja do zákona napíšem, že nejakým nejakom Však tak môžem napísať do zákona, že k prvému projektu 2016 sa zrušia dôchodky a tým pádom rozpočet bude v takom prebytku, aký sme to nikdy nezažili, ale každý by vedel, že je to úplná blbosť. No, zrejme, ak by napríklad Gormatovič uh, sa znovu stal premiérom po voľbách 2023, 2023 tak by sa asi uh, musel nejakým spôsobom vysporiadať s tým, že by som mu nechcel ten slub rušiť, najmä ak on hovoril, že nechce teda rušiť sociálny štandard, ktorý uh, priniesli občanom jeho vlády. Uh, s kolegyňou Vernikou Fontovou ste predikovali, čo môže Robert Fico v tej oblasti ekonomiky robiť uh, tesne po voľbách. Myslím, že ten rozhovor bol v oktobri 2023. A v ste pripomenuli, že veď Robert Fico už raz musel konsolidovať v roku 2012, keď uh, nastúpila k moci jeho druhá vláda, ktorá vtedy nemala kolečných pár partnerov. A teda povedali ste, videli sme, že vedel konsolidovať, robil to bohužiaľ spôsobmi, ktoré často ubližovali budúcnosti, ekonomika a spoločnosti. Ekonomický tlak sa pretaví skôr do krokov, to už je vlastne e, komentár k súčasnosti, ktoré budú v nevyhnutnej miere hasiť verejné financie, ale dlhodobo budú skôr škodiť ekonomike. Potvrdzujú sa tieto slova, že to ten konsolidačný balíček, tak ako je predstavený dneska, hasi, ale dlhodobo bude škodiť? O, musím povedať, že o niečo menej, ako som vtedy očakával. E, Prejavu sa napríklad v tom, že... Oni hneď urobili krok, ktorý som tam predvidal, to je, že sekli druhý pilier o niečo, to robili ešte v tom prvom rozpočte, čo je presne krok, ktorý krátkodobo priniesie hotovosť a dlhodobo naopak zvyšuje deficitnosť štátneho hospodárenia a dochodkého systému. Takže niekde áno, ale musím povedať, že to samotné zvýšenie DPH ako hlavný nástroj konsolidácie je skôr krok, ktorý z hľadiska ekonomiky je, je prorastový dlhodobo, môže krátkodobo utlmiť spotrebu. Za najväčší nezmysel, a to sa zhodnem s ekonomami, ktorý myslím aj Enko oslovovalo, je daň z finančných transakcií, lebo to je ďalšia forma zdanenia firiem, takýmto znáhodným spôsobom, že podľa toho, koľkokrát posielajú mesačne peniaze niekomu. Čo spolu s tými ostatnými spôsobmi, ak sa firmy idú dajme, väčšie pritlačiť a stredné, to bude podľa mňa to hasenie na úkor ako keby budúcnosti. Takže je ten balíček aj taký, aj taký. O, možno je o niečo menej proti rastovi, ako som čakal práve tým, že dal to gro na, na DPH. Ako ste povedali, keď sa oslovujú ekonómovia, tak vlastne ich najväčšia kritika smeruje práve k tej dani z transakcií pre firmy. Politicky a politické strany, špeciálne opozícia, tak smerujú samozrejme, že tú kritiku najviac k zvýšeniu DPH, veď asi nie je to jadrová fyzika, vieme prečo. Opozícia nám zároveň, a to vrátanie progresívneho Slovenska, hovorí, že oni by DPH nezvyšovali. Hovoria pravdu? Že by ju vôbec nezvyšovali, o tom pochybujem, ale myslím si, že by ju zvyšovali menej. Pretože myslím si, že by išli viac, nazvime to asi Miklošovským spôsobom, ktorý je, že zvyšme menej, ale celú DPH, to znamená, nedávajme, povedzme, nejaké skupiny do najnižšej sadby a celú tú komplikovanú hru, ktorú rozbehol Robert Fico. No a tým pádom by možno DPH išla z 20 na 21, alebo 21,5, ale nie na 23. To si myslím, že by opozícia urobila do veľkej miery, uh -huh. a, ale áno, nešla, asi by nešla na 23. To, to myslím si hovoria pravdu. A prečo nám hovoria, že by to nezvyšovalo aj vôbec? Napríklad Martin Dubeci uh, bol tu v štúdiu a povedal, treba obísť zvyšovanie DPH v čo najväčšej, najvyššej miere. existuje aj iné danie, spotrebné a environmentálne, ktoré kolegovia veľmi radi kritizujú. Podstatná je aj výdavková strana. Urobili by sme všetko preto, aby zvýšenie DPH neprišlo. Začali by sme výdavkami, nezaložili by sme nové ministerstvo, išli by sme po optimalizácii výdajov. A napríklad hovorí o tom, že vláda chystala 30% zniženie stavu štátnej správe, teraz idú na 10%. Stačilo by to, čo on slobuje? Myslím si, že Martin Dubajci má pravdu v tom, že a to vím aj z minulosti, že, to nie, že tá nejaká, nazvime to, liberálnejšia opozícia, keď je pri moci, samozrejme progresne Slovensko pri moci nikde nebolo, ale vieme to trošku aproximovať, uh, bola ochotnejšia sekať výdavky štátu, než je obec Fico, takže v tom som ochotný veriť, že, že by tá rovnováha medzi tými krokmi bola viac prospech znižovania výdavkov, čo by bolo aj lepšie z hľadiska rastu, než len navyšovať dane. Takže, takže to áno. A takisto verím, že by neobej hlúposti typu dane z finančných transakcií škodlivé. Uh, a takisto verím, že by išli aj do týchto nových daní, povedzme, ako povedané, environmentálno-spotrebných. Problém je v tom, že myslím si, že tie všetky veci by, ako som už povedal, odľahčili ten tlak na DPH, ale nemyslím si, že by ho úplne zobrali. Tak hovorím, že možno by DPH išla z 20 na 21, ako napríklad išla z rajčovej vlády z 19 na 20, mm -hmm. uh, čo asi ľudia by pocitili zásadne menej. Uh, Vtedy sa navyše argumentovalo, že to je vlastne dočasné zvýšenie. Áno, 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 to bol ten súlikový uh, ťah. Ale... Myslím, že to nazýva aj Ficovou daňou. Áno, tak? áno. Akože politicky chytra, na im to aj tak nepomohlo. Ale to chcem tým pár, takže, takže, myslím si, že by asi k nejakému zvýšeniu DPH došlo, ale naozaj je možné, že by bolo oveľa mekšie a ľudia by ho až tak nepocítili, lebo by tvorilo oveľa menšiu časť toho celkovej skladačky, ako povedzme v tom Ficovom koncepte. Je zvýšenie DPH najľahší spôsob, ako získať peniaze z pohľadu vlád? Teraz v zmysle, Iní odborníci napríklad, alebo niektorí ľudia kritizujú, hovoria, že máme veľmi nízku daň z v porovnaní s inými štátmi, že sú tu nejaké majetkové dane. A nie je to tak, že ich zavedenie alebo ich ako keby reforma a prekopanie sú tak komplikované, že sa do toho nikomu nechce, že pre ten okamžitý účin je jednoducho to zvýšenie DPH tá ľahká cesta? Treba pri DPH povedať jednu vec, ktorá teraz nezaznieva vôbec a spôsobom nezachytil. A to je to, že samozrejme DPH je najväčšia daň ale je to aj daň, ktorá je vo významnej miere citlivá na jej vymáhanie. A, a to vieme, lebo ju vieme aj medzieurópsky porovnať, že kto čo z nej vyberie, a to, to sa volá tá daňová medzera, a ktorá sa sleduje na úrovni Európskej komisie. A vieme, že Slovensko malo veľký problém s tým, že malo veľkú túto daňovú medzeru a veľký objem daňových podvodov, alebo nejakým spôsobom strácali sa peniaze z DPH. To, to sa otočilo a posledné e, 10 rokov sme sledovali, ako, ako tá medzera klesla a z toho poklesu tej medzery sme zarobili peniaze, ktoré sú ekvivalentné tomu, o čo, čom sa aj teraz obrovské peniaze zarobil rozpočet. A z tohto pohľadu ja aj ako hrozbu pre budúcnosť vidím to, že, že významná časť toho, že sa to stalo nie celé, ale významná časť bolo aj profesionalizácia finančnej správy mm -hmm. a potom je aj dekorup, odkorupčnenie. Prečo tá druhá časť sa stala naozaj za vlád Hegera Matoviča? Vieme, vieme, že sa priznal predchádzajúci prezident František Imrece, vieme, že sa tam ďalej, ale aj za neho bol progres, len zároveň tam bola aj korupcia. Uh -huh. a to znamená, že, že sledovali sme, že najprv sa profesionalizovalo fungovanie finančnej správy, potom sa aj odkorupčnilo a finančná správa naozaj dosiahla historické úspechy za, ku koncu tej predchádzajúcej vlády. A to, čo sledujeme, ako Robert Fico teraz rozbil systém vymáhania spravodlivosti, ako aj e, teda siahajú na, na štátnu správu, tak ja mám minimálne rovnakú obavu ako z tohto celého, mám obavu z toho, že čo sa napríklad s výberom DPH. Osobitne, keď ľudia majú pocit, že si to môžu dovoliť v nejakej miere, keď preniknú znovu na finančnú správu skupiny, tak pokojne môžeme všetko to, čo sa teraz vyšší stratiť na, tých podvodoch, už nám to raz stalo. Ja si pamätám, že takú argumentáciu, myslím si, že za pravicových vlád bola zavedená jednotná DPH, ak sa, ak nemýlim, a jedna z tých argumentácií bola, že tým sa vlastne aj obmedzujú podvody, tým, že sa vlastne to, to prehadzovanie z jednej sadzby do druhej, že podnikateľe nebudú špekulovať. Teraz, keď tých sadzieb bude vlastne že niekoľko, je tam väčšie riziko tých podvodov, že platí tá pravicová argumentácia? Akože platí, ale len čiastkovo. To, to je presne pravda, ako ste to povedali, lebo to vytvára akože väčšie medzery. A zároveň to, čo sme videli aj predtým, je, že tým, že DPH je celoeurópska daň, že sa z mest európskej ekonomike, tak keď neviem bojovať s tým podvodmi, tak aj v jednej sadzbe sa, sa, sa udejú hrozné veci. To znamená, že, že áno, čím viac sadzie, čím komplikovanejšie, tým ako keby tie dvere sa ešte viac otvárajú ale by som povedal, že aj tak potrebujete toho strážnika pri tých dverách, že len to jednou sadzbou ich nezabuchnete. Uh -huh. Pomerne veľké ohlasy vyvolalo zvýšenie DPH na knihy na 23 S nejakou svojskou kritikou na tento návrh reagoval aj prezident Peter Pellegrini, ktorý teda zvykne slovami skôr šetriť. Niektorí moji komentátorskí kolegovia dokonca hovoria o pomste intelektuálom. Ako to vnímate vy? Ja osobne teda, bo, možno tu o budem opäť na rozhovor a tým pádom je riziko, že budem musieť vysvetľovať, prečo som sa milil, ale to sa človeku stáva. Ja osobne si dovolím typnúť, že to neprejde. Nemyslím si, že to bolo nejako že premyslené, ale vychádza to politicky ako taký typický prípad niečoho, čo je pomerne ľahké zmeniť, pretože to nestojí veľa peňazí a zároveň to vyprivedlo veľké politické náklady. Takže toto racionálni politici len si rozmyslia, kedy... W, w, w tom to ustupia. Mm -hmm. ja, lebo. Um, Ivan Ivan že je podobný, oni boli v týchto veciach problémom, v, v, mali problém, lebo keď chcete jednotnú sadzbu a jednoduchý systém, tak nemôžete robiť jednu výnimku, lebo potom v ich príde 10 a vám to celé rozbijú. Ale keď ste ako Fico, že už idete komplikovať už na ten komplikovaný systém, tak máte oveľa väčší manevrací priestor, to je to len otázka peňazí. A keďže z, z kníh sa naozaj nevyberie veľká DPH, tak je to úplne v pohode, že povedia, že dobre, ne, zabudnite a myslím, že to sa aj stane, ale uvidíme. Ja som zachytil aj také konšpirácie, že to urobili vlastne na schvál, aby my sme sa sústredili na DPH, na knihy a ušli nám tie podstatnejšie veci. Akože zosledovania sledovania ministra Kamenického nemám pocit, že on je taký politický operátor, aby zahral takýto veľké divadlo. A, a, ale hovorím, že myslím, že politika väčšinou funguje skôr tak, že všetko, čo sa deje, a racionálni politici na to reagujú. Takže nemusí byť niečo nutne plán na to, aby to bolo súčasťou nakoniec politickej hry. Tiež mám pocit, že často hľadáme v slovenskej politike viac sofistikovanosti, ako tam reálne je. Čo dnes zostáva najväčším rizikom pre slovenskú ekonomiku? No, najväčším rizikom pre slovenskú ekonomiku v tejto chvíli je, že Čína sa stal najväčším vývozcom automobilov na svete a jej vývoz prudko rastie a že my sme krajina doteraz najväčší počto vyrobených automobilov na hlavu, ale teda medzi nimi je hrozne malo elektromobilov. To znamená, že ako keď sme naozaj o riziku pre ekonomiku, tak, lebo to nás môže asi len že Čína obsadí trhy, možno sa ju sekundárne, ako ste myslím aj vypísali, že ak sa aj Európa začne brániť, dávať clá, Čína dá clá, tak to asi zasiahne auta, ktoré vyrábame my, mnohé a vyvážame dnes aj do Číny. Takže určite, ako keby, automobilný priemysel podľa všetkých odborníkov zažíva jednu z najväčších tranzícií za posledných 100 rokov, porovnateľnú možno s dvoma bodmi predtým. A ako krajina, ktorá je tomu najviac vystavená, si myslím, že my to môžeme strašne schytať, ale nemusíme, je to závisieť od takého ale určite to prekonáva ekonomicky všetky ostatné rizika, ktoré momentálne vidím. Samozrejme, ak by stal Vladimír Putin na slovenskej hranici, tak to je ešte nad tým, ale fala Bohu a vďaka hrdinstvu Ukrajincov nemusíme toto riešiť. Hej, je to tak. V tom rozhovore, ktorý som spomenul, ktorý ste dali denníku len krátko voľbách, ste, v voľbách, ste hovorili aj o svojich iných očakávaniach zo 4. Ficovej vlády teda nie len z pohľadu ekonomiky, ale aj zahraničnej politiky, prístupu k právnemu štátu a demokratickým princípom. V tej ste povedali, že nepredpokladáte, že táto vláda, teda Fico-4, prinesie na Slovensku niečo, čo sme ešte nezažili. Orbanovské scenáre sa podľa mňa nenaplnia, preto hovorím o potrebe ostražitosti a obozretnosti, ale nie o potrebe paniky alebo hystérie. Sedí to doteraz? Áno, ja som to, ja som to čítal pre istotu, aby som tam bol pripravený na tie otázky. Ja som tam hovoril, že to pásmo je pomerne široké, lebo som povedal, že na jednom konci sú, povedzme, Zurindové radičovej vlády, a na druhom konci je Tretia mečová vláda, ktorá bola asi tým naj, naj, najhorším, čo sme tu mali od revolúcie. A to stále platí. Akože pre ešte teda ani únos prezidentovho syna, ani nič ani, zavraždenie svetka a podobné a samoamnestie sme ešte nemáme. Aj keď touto novou trestnou zákona sa k tej samoamnestii ako keby už, už trošku priblížili. Takže vtedy, aj vtedy sme v tom rozhovore hovorili, že, že to pásmo našich skúseností je pomerne široké, ale práve preto neočakávam, že z neho vybočíme ešte niekam ďalej. Musím povedať, že Myslím si to aj teraz, ale myslím si to s menšou istotou alebo s menším nejakou pravdepodobnosťou ako vtedy z jedného dôvodu, že odvolanie napríklad Michala Šimečku, ktorý sa udelal minulý týždeň, je ako navonok vlastne nepodstatná vec proti rozbitiu Naki a tom všetkému ostatnému, čo sa tu udialo za ten rok. Ale pre mňa napríklad to bol jeden z najnegatívnejších signálov, aké som zažil, lebo to bola jedna z tých vecí, ktorá v roku 1998 bola súčasťou politického konsenzu na voľnok aj dovnútra. To bola súčasť Demášov zamečiara, že neumožnenie opozícii podielať sa na parlament, cez parlament na kontrole moci. A to, že si napríklad dovolili odvolať pani Kolikovu a potom odvolať Michala Šimečku, tak to je v skutočnosti, hoci sú to také v údzovkách blbosti, pre mňa jedne z najväčších narušení toho konsenzu po 1998. Lebo tie ostatné veci typu, že bestrestnosť pre našich kamarátov a rozbíjanie inštitúcií, ktoré nám vadia. Je to strašne smutné, ale nie, nie je to niečo, čo je čo jednoznačne proti tomu, ako ten štát posledných 25 rokov funguje. Ale toto, toto, toto som neočakával. Myslel som si, že si sa zastaví tak ako pri Figelovi v 2015. Mm. A to, že sa nezastavil je dôvod sa zamyslieť, že prečo a, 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 čo to znamená, že kde ešte sa nezastaví. Takže pre mňa paradoxne táto drobnosť bola horší signál ako mnohé tie hrozné veci, čo sme videli. A máte nejaké vysvetlenie, prečo sa nezastavilo? Lebo ako keby pozorovanie novinárov aj z toho diania v parlamente bolo, že v istej chvíli sa tá vládna koalícia manevrovala do situácie, z ktorej už sa už nevedela vycúvať, lebo jednoducho bolo tam príliš veľa aktérov, ktorí na to tlačili, mm, politici hlasu mali pocit, že sa ich snažia dostať do pozície, že oni by mali šimečku zachraňovať, by im to uškodilo. Že jednoducho ako keby, že vtedy už, už toho nikto nevedel cúvnuť tak, aby to dávalo trochu zmysel. Pri tom Figelovi Robert Fico jednoducho povedal, že schôdza splnila účel a stiahuje návrh a bum, vybavené, že teraz už to bolo komplikovanejšie. Prečo sa nezastavil? Tak inak si myslím, že Robert si to mohol kedykoľvek krečovať. Keby on stále povedal, že schôdza splnila účel, tak všetci sú happy, takže, takže je, bol to jeho rozhodnutie. To, že ostatní sú natoľko slabí, že sa mu nevedel nikto nakoniec postaviť, to je samozrejme tiež zaujímavá otázka, ale on to v rukách mal. No a prečo on sa tak rozhodol? Myslím si, že, že je to dôsledok toho, že Robert Fico koná vždy pre všetkým takticky. A v tomto prípade sa mi zdá, že to bolo jednoduché, lebo pre nich musí byť naozaj veľmi nepríjemné, že je tu strana a je líder, ktorí sú absolútne čistí. Aj tým, že naozaj sú plné pomerne charakterných ľudí, aj tým, že naozaj nikdy nevládli. Takže hrozne ťažké je niečo na nich zavesiť. Čo z nich robí slovenskej aktuálnej politike natoľko výnimočnú skupinu, že naozaj môže ohroziť Fica. A to oni videli aj v tom, že aké percenta PSK vedel nabrať napriek tomu, že ideologicky nepredstavuje nejaký teda slovenský medián, ale skôr prichádzal z toho liberálneho kraja. Takže podľa mňa pre nich, ja som začal na vlastnej koži, keď som ich začal ohrozovať, keď sme aj PS spolu, že, že, zrazu sa presne sústredili na to, že, že musia ma očierniť, musia ma namalovať. A je vlastne takmer jedno čím, lebo podstatne... Toho, š... privatizácie Á, to bola privatizácia. Že... To, to veci, ktoré sa presne gorila, veci, ktoré som nikdy nejak nesúviseli, ale dali sa nejak, asi veľmi podobný systém. No a čo chcem tým povedať je, takže ja si myslím, že to bolo o tom, že jednoducho Šimečku bolo treba niečím namalovať na čierno, prišli, neviem, kto prišiel s nejakými zisteniami, teda týmto si niekto všimol, že, že ja mama tu roky robila Stredovské fórum a, a už sa to rozbehlo. A to, čo je asi ten rozdiel proti minulosti, že takto Robert Fico fungoval vždy, bolo, že v 2015 by si povedal, že bude to blbé v Bruseli, lebo naozaj toto od 98. proste toto je červená čiara, tu bola vždy. Bude to blbé aj doma, boh vie, či sme nerobili martýra, alebo či to proste ešte sa môže aj kývať, lebo lekme sa vrátilo, že keď to veľmi rozýbal akože urobme, namalujme ho a v poslednej chvíli tu všetko zahodíme a akože účel bude na 80% splnený a my neriskujeme. A ten rozdiel naozaj v tom, že tento istý obecník sa podľa nás úplne rovnakým uvažovaním si povedal, že a ešte ho, ja, ja, sa môžem vykašľať na Brusel, môžu mi fúkať práškový cukor, tuto, aj tuto sa na to môžem vykašľať, zvládneme to a ideme chlapi naplno do toho. Takže niečo sa v ňom takéto stalo z rôznych príčin a tom, ak vidím ja dneska niečom hrozbu, tak hovorí v tomto. Nie v nejakom premyslenom pláne, Orbánovskom, nie, nie je v nejakom tom, že on sa už vidí ako Lukašenko, ale proste v tom, že už necíti potrebu sa ovládať v týchto zlých impulzoch. Asi by sme už psychologizovali, keby že ideme analyzovať, že prečo. Otočím to. Ako si v oči vládnej moci zatiaľ počína opozícia? Uf. Ja v tomto mám taký názor, že ani... Ich akože nejak neprechválim, ale ani by som ich nehanil. Akože, na voči opozícii sú vždy, my majú časti voličov, intelektuál, médií, také prehnané očakávania, lebo opozícia naozaj v demokracii je relatívne limitovaná v tom, čo môže a viac je to o chybách vlády a o ponúkaní alternatívy, než o tom, že teraz oni majú niečo urobiť. Opozícia, podľa mňa urobila jednu vec dobre a jednu vec nie až tak dobrá, možno o tom by som povedal, aby, aby mm -hmm. to nebola všeobecná odpoveď. To, čo si myslím, že urobili dobre, bol, že naozaj využili tú energiu spoločnosti na protesty a ukázali, že tá spoločnosť je rozdelená a že tu veľmi veľká časť spoločnosti, ktorá sa to nepáči. Môj osobný odhad je, že to bol aj najlepší príspevok k obrane demokracie, ak sa dal urobiť, lebo predsa len tá vládna koalícia to berie do úvahy, nech hovorí čokoľvek, že vie, že tu nie sú páni ani že nemajú na svojej strane toho mediánového človeka. Ono aj keby Šimečka priláka 300 ľudí na to námestie SNP, tak možno ten tlak na jeho odvolávanie by nebol až taký veľký. Aj to presne tak by ho nepotrebovali tak zašpiť. Takže preto chcem povedať, čo sa im podľa mňa podarilo, ja si myslím, že plus minus tie protesty. Samozrejme dá sa opäť 200 kritik, ale plus minus podľa mňa veľmi fajn. Čo si myslím, že zatiaľ je, im až tak nejde, a to myslím aj Iveta Radičová tu spomínala, keď tu bola na rozhovore minulý týždeň, že, že budovať vlastné témy. Lebo to, čo si myslím naozaj, a to sa môžu učiť od Roberta Fica, bolo, že Robert Fico zažil takéto tvrdú konsolidáciu, keď urobil robil Ivan Mikloš v 2003 2004 a veľké reformy. A samozrejme, Robert Fico išiel vtedy po tej vláde fakt ako pes po údenom a, kritizovali. Ale on s tým vedel spojiť tú svoju agendu. To znamená, že on vedel povedať, že rovnú dan zruším, alebo zavediem nižšiu DPA na potraviny, alebo proste a dával ľuďom veľmi konkrétne sluby, ktoré zároveň sa splnili dva, dva, dva cieľe. Jeden bol, že ľudí, ľudí tá teda konsolidácia bolela, takže boli naštvaní a tí pádom počúvali. Hej, že, že vôbec boli otvorení. Lebo keď ľuďom sa nechce počúvať, môžete mať najlepšie programy na svete. A druhé bolo, že zároveň on to robil ideologicky konzistentne, teda mal nejaký celý celú ideológiu okolo toho, v jeho sociálnu. A ak niečo dneska mi chýba, tak je to, že, že opozícia nemá takýto svoj vlastný príbeh, ktorý je postavený na nejakej idei a o ktorý potom opierajú nielen kritiku, ale aj svoju vlastnú alternatívu. Mm. Takže vlastne, ak si dneska, keby som to mal veľmi zvulgarizovať, ak sa možno o týždeň, o dva, o tri by sa robili prieskumy alebo o mesiac medzi ľuďmi, tak by, aby sa pýtali, že čo robí vláda, povedia, zvyšujú DPH, neviem, toto robia. Dobre, čo hovorí opozícia? Opozícia to kritizuje. A čo by urobila opozícia inak? A podľa mňa 99% ľudí bude takých, že neviem. Mm. A podľa mňa táto tretia otázka nakoniec vedie k výhre vo voľbách, že ľudia vlastne musia vedieť, že aj čo vy chcete? Uh, podobne ako iní politickí komentátori, vlastne hovoríte, že kľúčom k parlamentnej väčšine je oslovenie takého umierneného politického stredu, ktorý na svoju stranu v tých voľbách v roku 2023 zrejme v najväčšej miere získal hlas. Pravdepodobne predtým časť týchto voličov oslovali strany ako OLANO alebo sme rodina, vďaka čomu sa vyskladala tá iná vláda. A vlastne vo svojich komentároch hovoríte, že zjavne na tých ľudí, a že prezidentské voľby fungujú ako mobilizačné veci dve. To sú jednak sociálne otázky a takéto až... Nechcem povedať, že slovo sebecké, ale jednoducho také myslenie na seba, že môj, Slobujem, osobný, mô, no, presne tak, môj osobný prospech. A, a druhá vec je teda strach z vojny. No ako to čítam, tak strach z vojny nevie asi súčasná opozícia nejakým spôsobom využiť ako, ako svoju tému. Čiže zostávajú vlastne tie sociálne témy. A ma zaujíma, čo, čo to môže byť napríklad z pohľadu progresívneho Slovenska, že čo má byť tá agenda tak ako hovoríte, že ktorá by mohla prilákať možno aj tých voličov hlas. ešte v tom prvom poviem, že ja si myslím, že na čas voličov hlasu, alebo povedzme tých medzi voličov, ako tých, čo sú najviac aj nevoličov, čo sú najviac naklonení, Myslím si, že okrem strachu z vojny pôsobí aj strach z nášho z vypadnutia z Európy. To je, to je, samozrejme na Slovensku už 35 rokov, veľ, 30 rokov veľmi silný motív. A to podstate podľa mňa robí celkom dobre a s tým sa dá pracovať. A nemala by zabudnúť na to, lebo myslím si, že prečas ľudí, ktorí naozaj už ani neveria politikom a, a tak, ale to, že nechcú, aby oni a ich deti teraz žili v nejakej šedej zóne, mh, tak to na nich funguje. A čiže štodí. udržíme Slovensko v Európe a, a eurovolebný slogan PS trafný. Myslím si, že asi, ako nemám čísla, ale. A, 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 a máme volebné voľov, čísla. A máme čísla, takže asi, ale to chcem až, že že, že to okrem tej vojny je tu aj toto, že mm -hmm. to naše geopolitické civilizačné zakotvenie, že funguje načas toho stredu. Že samozrejme, na ten veľkú časť už ďalej nie, ale čas toho stredu môže. Ale k tým sociálnym témam, to je práve to, že že podľa mňa kritizovať smer, že plošne zvýši DPH, samozrejme kritizovať je fajn, ale že to samo o sebe podľa mňa neprivedie tých ľudí a ani ploš, a teraz dobre, môžete plošne slúbiť, že my prídeme k moci a znižíme DPH späť na 20%. Otázka je, že či je to dôveryhodné a či je to dobré. A asi skôr nebude to dôveryhodné. Ja osobne si myslím, že toto sú veci, kde skôr už si tie strany, povedzme, ste pre OPSK, a to platí aj o KDH alebo o niekom, musí vybrať, a to aj Fico robieval, že konkrétne veci, napríklad on naozaj slúbil, ja neviem, že znižím DPH na základné potravy, už keď mm. bol v tej opozícii voči Miklošovi s Durindom, tam on nesľuboval, že teraz budú tu lietať, ale vyslovene si vybral nejaké veci a tie, tie ťaha. Ja, napríklad, ja poviem vám dva príklady, takú ilustráciu, ktoré akože pre určité skupiny ľudí by mohli na ne počúvať a mohli by dokonca aj počúvať aj tí okolo, lebo naozaj nie sú veľmi dobré. Tá prvá, to vieme, že na Slovensku je zásadný problém bývanie. A vlastne táto, táto zvyšenie DPH spôsobí, že by máme 23% DPH na nové byty, čo je rádovo viac ako kdekoľvek v okolí. A to znamená, že pre mladé rodiny alebo koľkoľvek, kto potrebuje nový byt a v situácii, keď to je naozaj jeden z najväčších problémov dneska Slovenska, máme, k platom máme s Čechmi jedno z najdrahších bývaní vlastne v Európe. Takže to si myslím, že je téma, samozrejme ako súčasť celej témy bývania, uh -huh. že tam si myslím, že je veľký potenciál. Lebo povedať, že znížime DPH na nové byty je fiskálne úplne možné, keď sa rozhodne, že to je to priorita a zároveň je to silné. Na to by ale politika, ktorý by tému bývania ako celú tematizoval, lebo nestačí takéto je jedno. Takže podľa mňa, táto konkrétna vec môže byť teraz, ale ako vlajko nosiť témy bývania. A otázka je, kde je politik, ktorý si na tom postaví e, svoju popularitu. A druhá téma, tiež ako berte ako drobný príklad, je, e, v novinách to bolo, zatiaľ to uniklo diskusii, je, že oni idú vlastne rušiť podporu pre rodičov detí od 18 rokov. Že vlastne doteraz ste mohli dostať do 26 rokov, pokiaľ deti študovali a teraz sa to znižuje na 18. Zároveň sa nerobí ani len to, že by sa to kompenzovalo nejakými štipendiami alebo nejakým tým chudobnejším. Lebo keď sa v minulosti o tom debatovalo, tak, tak, sa hovorilo, že dobre, tak môžeme povedzme zobrať prídavky, daňový bonus tým, tým všetkým. A potom povedzme tej chudobnejšej polovici to musíme vrátiť cez štipendia alebo cez nejaké iné veci, lebo inak čo, čo budú robiť tí chudobní? Uh -huh. uh, jak, kde budú už, keď študujú dneska? No a toto je niečo, čo som to zatiaľ nezachytil. Proste oni to len rušia berú a berú a šetria na tom. A to podľa mňa z hľadiska prístupnosti štúdia, vzdelania uh, je podľa mňa že veľmi veľká téma. A ja keby som bol opozíciou, tak by som s týmto pracoval opäť ako súčasť širšej témy prístupnosti vzdelania. Lebo to nie je v poriadku, že nie je, že vysokoškoláci, ale v maturitnom ročníku, podľa tohto, už v maturitnom ročníku vlastne vy budete to dieťa živiť a štát vám nepošle, štát vám nedá žiadne, žiadne tie všetky, čo vám platí roky. Uh, rozumiem a hovoríte, že vždy to musí byť súčasťou širšej témy a zároveň neučí nás ten Robert Fico, že to práve musí byť ako keby štipendium pre, pre, pre 500 tisíc vysokoškolákov, že ako keby rovina konkrétneho slubu, rovnako u, ako boli vlaky zadarmo. U, určite, určite, súhlasím. Ja som sa snažil povedať, že ale na ľudí to pôsobí, keď tomu rozumejú ako súčasť tej agendy. Tak nemyslel som, že teraz PSK alebo KDH má prísť 25 stranov brožúrov, lebo to naozaj nie ale myslel som, že keď urobíte štek a poviete, že dáme nižšiu DPH na nové byty, a nič iné neurobíte, tak akože ten efekt, že, že, že keď ľudia budú chápať, že týchto naozaj zaujíma bývanie, títo naozaj pomôžu na bývaniu. A, a, keď sa ich spýtate, že na čo také urobia, tak povedia, že slúbili, že znižia DPH, na potom to môže fungovať. Pre mňa je potom ešte otázka, že ktorá z opozičných strán môže byť v, tejto, v, ta, v, tomto type ten tém Či progresívne Slovensko, ktoré tak či tak stále bude vnímané aj cez tú liberálnu, liberálny program ako meská strana, nie náhodou pán minister Kamenický hovorí o tom tekvicovom late a podobne, že akože poznámky, ktoré smerujú trochu k ním, že či oni sú tou stranou, alebo napríklad, že či to v skutočnosti nie je priestor povedzme, pre KDH, ktoré ak by sa posunulo do nejakého umierneného, konzervatívnejšieho stredu typu KDU ČSL, tak by mohlo zabrať to miesto, ktoré kedy si mali Olano alebo sme Ja si myslím, že ako môže každý, pre, pre PSK by to bolo ak by to bolo súčasťou naozaj toho, že oni majú rád tie mladých voličov uh, a vzdelanejších voličov. Takže pre nich naozaj témy, že za čo budeme študovať, za čo budeme našim deťom platiť školy, koľko stoja tie byty, do ktorých sa majú tí mali nasťahovať, proste celá tá téma budúcnosti podľa mňa PSK sedí. Ale presne ako ste povedali, KDA naopak môže pracovať s tým, že pre rodinu, toto napríklad sú obidve príklady prorodinných opatrení. Takže nemyslím si, že to ani tak, že by s tým nikto nemohol robiť, len skôr to naozaj vyžaduje takú akože konzistentnosť a ťah na bránu politické. Nie, nie, ako čo, najmä predstaviť asi Sasku, lebo proste pre nich je to príliš klub mladých socialistov, hoci znižovanie daní by dokonca aj oni mohli v oboch prípadoch akože podporovať. Takže skôr um, to je aj problém naozaj dnes, keď som sa bavil v zákulisí s niektorými lídrami, keď fakt, že raz za rok niektorého z nich stretnem, inak sa s nimi nerozprávam, tak oni sami vlastne uznávajú, že že dneska chýba opozícii ten typ osobnosti, ktorá je bola sociálne dôveryhodná. To, čo povedzme pred Zúrindu sa v 2005. stala Iveta Radičová, keď sa stala ministerkou, že zrazu popri tej ekonomickej kredibilite Mikloša prišiel človek, ktorý do pol roka nadobol veľkú sociálnu kredibilitu a ľudia je to naozaj verili. A takáto, nazvem to Radičová, alebo povedzme Žitňanská spravodlivosti s Lipšicom, ako boli garanti pre rôznych ľudí, že sa tu bude diať, tak dneska opozícii chýba takáto tá, Iveta Radičová, sociálna a zatiaľ sa neukazuje v parlamente niekto, kto by taký bol. A mimo neho? Uh, ne, ne, neviem, nezabízte. Nebudeme robiť head a, asi nebudem, pre, a presne pre presne takto asi uh, pre politikov. No, uh, chcel som to uzavrieť vlastne otázkou, že či sa môže stať, že ten konsolidačný balíček, ktorý teraz prijíma vládna koalícia, natoľko otrasie časťou voličov politického stredu, že sa začnú obzerať po opozícii a to odpovedia asi v tom, že no, opozícia ešte musí ponúknuť niečo navyše. To chcem práve že, že, myslím si, že môže ich demobilizovať, môže ich znechutiť, záleží to opäť aj na kvalitách opozície, aj na tých negatívy. To je úplne v poriadku, že teraz kritizujú nadávajú, uh, a nadávajú, ale len musia časom aj ponúknuť. A konec koncov v stave rozpoltenej krajiny, my teraz nevieme o, 20-percentných presunoch, tie sa ani nestanú, ani netreba, teraz sa bavíme naozaj o niekoľko percentných presunoch. A tam si myslím, že ten priestor je. Vravý vysokoškolský pedagóg, investor Miroslav Beblavy. ďakujem, že ste boli v redakcii. Ďakujem aj ja. Moje meno je Dušan Mikušovič a teším sa zase na budúce.